Keď sa vám počas tehotenstva objaví špinenie, je to prirodzené, že máte strach. Tehotenstvo je totiž riadna zmes emócií. Tak prečo sa niečo také v tehotenstve deje? Prvé špinenie sa vám môže objaviť po 6-12 dňoch po oplodnení, kedy je oplodnené vajíčko uhniezdené do steny maternice. Je to normálne, takto zakrváca asi 25 žien v tomto období a období celého prvého trimestra je normálne taktiež špiniť po sexe alebo po vyšetrení. Opakované špinenie môže znamenať ohrozenie tehotenstva a hroziaci potrat, teda známkou postupného odmietania plodu vašim telom. Žiaľ, toto sa liečiť nedá a nedá sa s tým nič robiť a kľudový režim v tomto prípade nepomáha. V období prvého trimestra, ak máte špinenie alebo špinenie sprevádzané krčami v podbruši, ako pri menštruácii, nemusíte sa hneď ponáhľať na pohotovosť, stačí vyšetrenie gynekologom počas ordinačných hodín. V druhom, treťom trimestri môžete zakrvácať pri námahe, kedy cievy môžu praskať, slabo zakrvácať. Je to v dôsledku zvýšeného prekrvenia. Takéto krvácanie má väčšinou pôvod v krčku, ale samozrejme treba vylúčiť patológie placenty, zápalové chorenia a či to nie je predzviesť, že sa dieťatko pýta na svet. Všeobecne platí, že pokiaľ nemáte špinenie spojené s krčami, s bolestiami v podbruši ako pri menštruácii, alebo sa nejedná o silné krvácanie, tak to nie je vážne. Takže takto.